Kupuješ ojazdenú motorku? Tieto veci skontroluj, ak nechceš kúpiť mačku vo vreci. Skontroluj vzduchový filter. Ak je vzduchový filter čistý, znamená to, že majiteľ údržbu nezanedbával a o motorku sa staral. Kontroluj brzdovú kvapalinu a olej. Ak ich je nedostatok alebo farba je príliš tmavá, znamená to, že majiteľ nevenoval príliš dostatočnú pozornosť údržbe. Skontroluj zvuk motorky. Naštartuj motorku a počúvaj, či nevydáva motor nejaké špecifické zvuky alebo chlepanie. Kontroluj stav reťaze a rozjed. Ak sú príliš opotrebované, môže to znamenať skorú výmenu. Skontroluj tlmiče, či nie sú poškodené alebo netečú. Tiež si všimni, ako sa tlmiče správajú pri zaťažení. Čo nezvyčajné sa ti stalo alebo by si videl pri kúpe motorky ty, napíš do komentára. Ak sa ti video páčilo, daj like, ulož si ho, určite ti to zíde a nezabudni ma sledovať pre viac epizód z MX Beginner. Čau. Motoshop 81. Všetko pre motocross a enduro.